Ahojte, aj dnes vás vítam pri prehľade toho najzaujímavejšieho z azijských, európskych a amerických trhov. Moje meno je Martin, toto je YouTube kanál Zaujalo ma a ak sa vám dnešné video bude páčiť, ďakujem za to, že mu dáte like alebo sa stanete novým odberateľom. Nedem vás zbytočne zdržiavať, poďme na to, kvôli čomu ste si toto video zapli. Takže poďme najprv do Ázie. Stať by som vypichol niekoľko zaujímavých noviniek, najprv by som však zmienil, že Azijským indexom sa opäť dnes nedarilo, či už ide o čínskej Shanghai Composite Shenzhen Component, ktoré klesli o 0,3 respektíve 0,19%, alebo najsledovanejší Hongkongský index Hang Sheng, ktorý klesol takmer o 2% alebo japonské indexy Nikkei 225 a Topix, ktoré klesli o 0,6 respektíve 0,7%, alebo juhokorejské indexy Kospi respektíve Kozak, ktoré klesli o 1,8 až 2,99%. No a australský index S&P ASX 200 ďalší deň po sebe oslaboval len veľmi mierne tentokrát v podobe poklesu o 0,7%. Percenta. Poďme k samotným správam. Veľmi zaujímavé earnings majú za sebou, alebo má za sebou spoločnosť uh, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, TSMC, najväčší výrobca polovodičov uh, na svete. Ono naozaj výborné kvartálne výsledky. Čistý zisk firmy stúpol o 80% v porovnaní s rovnakým uh, kvartálom v roku 2021. Detálnejšie čísla v článku na FT News SK. Každopádne veľmi pozitívna správa pri, pre TSMC. Aj uh, vzhľadom na súčasnej okolnosti na globálnych trhoch. Pokiaľ ide o TSMC, objavila sa ešte aj jedna bullish správa, pozitívna správa. Vyzerá to tak, že tento tajvanský gigant získal ročnú výnimku alebo ročnú licenciu, ktorá mu umožňuje pokračovať v objednávkach zariadení na výrobu čipov zo Spojených štátov amerických, ktoré následne môže exportovať do Číny. To je vlastne reakcia na té Spravy, podľa ktorých Amerika výrazným spôsobom obmedzuje export akýchkoľvek svojich najkvalitnejších čipov uh, do Číny, pretože sa bojí, že čínsk na ich môže použiť v rámci svojej armády. Podobnú výnimku vraj mal dostať aj juhokorejský SK Heinik s tým, že TSMC zatiaľ nepotvrdil túto správu, ale SK Hainik už túto správu potvrdil, takže zrejme to bude rovnaké aj v prípade tohto tajvanského giganta, čiže taká pozitívna správa, ale respektíve dve pozitívne správy dnes pre túto spoločnosť. Pokiaľ ide o tieto čipy a tú problematiku tej čínsko-americkej obchodnej vojny a tých najnovších krokov Spojených štátov amerických, kde prišiel vlastne Washingtonu ten signál, že nechcú, aby sa tie čipy dostali do rúk Číne pre využitie na účely, tak vraj by to mohlo byť pozitívne napríklad pre Malajziu alebo Vietnam, čo uviedol malajzijský prezident asociácie polovodičového priemyslu Wong Siu Hai, ktorý Citujem, existujú príklady, zakladajú sa firmy v Malajzii, vo Vietname je ich veľa, pretože s ďalšími obmedzeniami USA voči Číne musí Čína hľadať nové riešenia. Inak povedané, hľadajú tieto firmy jednoducho iné, iné oblasti, kde by sa mohli presťahovať, aby mohli obísť tieto, nazvime to, americké sankcie, respektíve obmedzenia. Pokiaľ ide o azijský región, ešte by som zmenil, že japonský index cien výrobcov, ktorý je tiež veľmi dôležitý ukazovateľ inflácie, stúpol v septembri na 9,7 medziročného rastu. Medzimesačne stúpli ceny, za ktoré si medzi sebou účtujú firmy za svoje tovary a služby, o 0,7 Čiže aj o, o, Japonsko, pokiaľ ide o infláciu, minimálne na základe tohto indexu, o, nie je na tom úplne ideálne. O, poďme do Európy. O, z Európy je tých správ dnes o čosi menej. Najprv by som zmenil, že väčšinou európske indexy v čase nahrávania tohto videa mierne oslabujú. Pokiaľ ide o infláciu, čerstvé dáta, respektíve tie predošlé dáta boli oficiálne potvrdené teraz nemeckým štatistickým úradom. Hovoria o tom, že v Nemecku sa inflácia dostala na medziročný raz 10,9% a v auguste, respektíve z augusta na september medzimesačne stúpla o 1,9%. K tomu by som len rýchlo doplnil, inflácia v Európskej únie je na úrovni 10%, medzimesačne stúpla o 2,2%. Hrozné čísla, inflácia v Európe aj v Nemecku, ktoré je na čele, pokiaľ ide o veľkosti ekonomiky celej eurozóny, je extrémne vysoká jednoznačný signál Európskej centrálnej banke, že musí, musí zvyšovať úrokové um, sadzby, a musí pokračovať um, v tejto prísnej monetárnej politike. Len tak pre zaujímavosť, najvyššia inflácia v eurozóne je v Estónsku 24,2% medziročne. Slovensko nájdete na 13, pardon, na 1, 2, 3, 4, 5, na 5. mieste, uh, pokiaľ ide o najvyššiu infláciu, uh, čiže nie nelichotivý údaj, 13,6% rast inflácie na Slovensku. A ak si správne pamätám, a prosím, opravte ma, ak hovorím zle, tak včera boli zverejnené čísla týkajúce sa inflácie v Česku na úrovni 18% medziročného rastu. Česko teda nie je súčasťou eurozóny, ale je súčasťou samozrejme Európskej únie a Európy ako takej. Z Veľkej Británie prichádzajú správy alebo naznaky toho, že teda Bank of England naozaj v piatoku končí svoj program núdzového nákupu dlhopisov, čiže tie špekulácie o tom, že by sa ten termín mohol predlžiť do ďalších dní alebo týždňov, vyzerá to tak, neboli úplne pravdivé. No a ešte by som zmienil informáciu, podľa ktorej Nemecko odmietlo ponuku ruského prezidenta Vladimira Putina, ktorý sa ponúkol, že môže zvyšiť dodávky plynu cez nepoškodenú časť Nord Stream do Nemecka. Hovorkyňa nemeckej vlády to odôvodnila tým, že oni túto ponuku odmietajú, pretože... Nemecko už nepovažuje Rusko za dôveryhodného obchodného partnera. Celkom zaujímavé, ak sú to tu naozaj správy, ktoré топ vlastne potvrdzujú, tak to ako keby na mňa pôsobí veľmi laicky, takže Putin jednoducho zrazu chce peniaze navyše. Poďme ale do USA. Asi najdôležitejšie správy tohto dňa prichádzajú práve zo Spojených štátov amerických. Najprv by som zmienil, že americké indexy včera opäť klesali, ale dosť, teda nie dosť, klesali menej výrazne, než sme si možno zvykli v poslednom období. Pričom dnes mierne počas mimo teda hlavných obchodných hodín počas premarket hours posilňujú, ale naozaj len veľmi mierne. Či už obchodovanie v Európe, alebo obchodovanie v USA dnes, je to všetko závislé od očakávaných dát indexu spotrebiteľských cien, čiže CPI, ktoré budú vypovedať o aktuálnej inflácii v Spojených štátoch amerických. S tým, že prieskumy očakávajú, že inflácia stupne medzimesačne v Spojených štátoch amerických, teda k tomu septembru o 0,3%. Bude to výraznejší rast medzimesačnej inflácie, než v auguste, kedy bol ten rast len o 0,1%. Napriek tomu sa o, medziročne inflácia, alebo teda podľa odhadov by medziročne mala klesnúť z 8,3% na 8,1%. Tieto dáta budú veľmi dôležité pre Fed Americkú centrálnu banku, pokiaľ ide o jej ďalšiu stratégiu. Ak by inflácia výrazne o, prekonala tie očakávania, že by sme tam jednoducho videli nebodaj o, nový vrchol, alebo opäť opäť jasnú tendenciu rastu, môže to FED ešte viac a výraznejšie presvedčiť, že musí pokračovať v prísnej monetárnej politike. Naopak, keby tie čísla boli optimistickejšie, než sú tie odhady a ukazovali by, wow, tá inflácia začína pekne klesať, môže to motivovať FED prehodnotiť za tú svoju stratégiu v tom zmysle, že bude tu tie sadzby zvyšovať menej prísne. Uh, s tým, že ak by boli v súlade s tými odhadmi, tak sa asi nič nemení na tom, že najbližšie 2. novembra zvýši sadzby o 75 bazických bodov aspoň takto očakávajú prieskumy a aj nástroj CMI um, FedWatch z ktorého vyplýva, že aktuálne 80% investorov predpokladá, že FED zvýši sadzby teda o 75 bodov bazických, respektíve 0,75 percentuálneho bodu. Ešte skôr, než budú zverejnené CPI, to bude dnes 14.30 nášho času, neviem, kedy si toto video pozrete, preto odporúčam ešte prípadne sa potom pozrieť na web ftnews.sk, kde budem o tom písať, alebo napríklad na môj Twitter, samozrejme pod názvom Zaujaloma tak by som doplnil, že včera bol zverejnený index cien výrobcov, tzv. PPI. To je na rozdiel od toho indexu spotrebiteľských cien, index, ktorý vypoveda v podstate o tom, ako medzi sebou obchodujú podnikateľské subjekty, výrobcovia, producenti služieb a tak ďalej. A vlastne ako sa vyvíjajú ceny medzi nimi samotnými. No a tento report nebol optimistický, čo môže veľa naznačovať aj k tomu CPI, ktoré bude zverejnené dnes. Z toho PPI totiž vyplýva, že medzimesačne stúpli ceny o ďalších 0,4%, čo je viac než od ktorý bol na úrovni 0,2%, jadrové PPI stúplo o 0,3%, čo bolo v súlade s prieskummi. Medziročne je PPI index cien výrobcov na úrovni 8,5%, odhad počítal s 8,4%. Minimálne tam nevidíme nejaký výraznejší pokles, naopak trošku rast. Nie sú to dáta, ktoré by potvrdili OK, tak tá inflácia už začne hneď teraz klesať, čiže nie optimistické dáta. Rozhodne treba zmieniť aj to, že včera bol publikovaný Fed Minutes, to je tá zápisnica z posledného meetingu Fed, čiže Americkej centrálnej banky. Z Fed Minutes vyplýva, že guvernéry centrálnej banky USA sú nadalej odhodlaní pokračovať v prísnej monetárnej politike, čiže vo zvyšovaní úrokových sadzieb. Ale v raj sa tam objavili aj nejaké náznaky toho, že ak by nepokoje na finančných trhoch pretrvávali, možno Fed by mohol prehodnotiť čiastočne túto svoju prísnu monetárnu politiku, ale to je skôr pravdepodobne z hľadom na nasledujúce mesiace a zrejme na tej stratégii Fedu minimálne pokiaľ ide o ten jeho ďalší meeting, ktorý skončí 2. novembra, sa až tak veľa nezmieň, nezmení. Na záver by som... Lebo na záver, dnes by som ešte pripomenul, že earnings, zverejnenie hospodárskych výsledkov, bude mať pred sebou Delta a Domino Pizza. To sú dve spoločnosti ktorých earnings môže vyplývať to, ako vnímajú infláciu a vplyv na inflácie na peňaženky. Samotný spotrebiteľ je jednoducho, ak by výsledky týchto firiem boli čase horšie, môže to naznačovať, že tá inflácia ovplyvňuje aj ich podnikanie a jednoducho odzrkadluje to, že ľudia začínajú šetriť. Z tohto pohľadu zaujímavé údaje to môžu byť. Veľmi vydarené earnings majú za sebou, alebo má za sebou spoločnosť PepsiCo. Výrazne prekonala odhady analytikov prišla, tým, že očakáva, že aj vo štvrtom kvartáli sa bude tejto spoločnosti výrazne dariť. Vyzerá to tak, že aj hoci oni zvyšili ceny svojich produktov, tak um, ľudia majú po nich naďalej záujem a teda vlastne vďaka tomu im vlastne vstúpili aj tie zisky, čo je taká zaujímavosť. Akcie Pepsi včera vstúpili o vyše 4% po zverejnení kvartálnych výsledkov. No a ešte by som doplnil k rope, podľa údajov Amerického ropného inštitútu uh, vstúpili americké zásoby ropy o 7 miliónov barelov, uh, to nie je príliš optimistický údaj, pretože to naznačuje, ako keby klesal dopyt po rope v najsilnejšej ekonomike sveta a vlastne v krajine, ktorá je najväčším spotrebiteľom ropy na svete. Zároveň sentimentov vplyvnili aj nové prognózy OPEC, teda tej asociácie Blízkeho východu plus Rusko a tak ďalej, OPEC, plus, ktoré, ktorá vlastne je významným exportérom a producentom ropy a oni vlastne v tej svojej novej prognoze odhadujú, že dopyt po rope ku koncu tohto roka a aj celý rok 2023 bude znížený pre dôsledky pandémie koronavírusu a pre vysokú infláciu. Analytici si by k tomu mohli doplniť aj to, že stúpa hodnota amerického dolára voči ostatným menám, čím sa vlastne predražuje ropa pre tých, ktorí, použijú, ktorí používajú ostatné meny. A toto všetko môže vplyvať na to, že dopyt po rope bude v nasledujúcich mesiacoch klesať. Taká je prognoza OPEC. A OPEC sa vyjadril aj ku kritike Joea Bidena amerického prezidenta. Tak ktorý kritizoval OPEC vlastne za to, OPEC Plus konkrétne, za to, že minulý týždeň znižili tú produkciu ropy o 2 milióny barelov denne, čo je teda naozaj výrazne veľa a o mnoho viac, než očakávali prognozy. Pričom celé to má akýsi taký politický kontext, aspoň Američania to tak vnímajú, západný svet to tak vníma, že to je signál Spojeným štátom a západu, že oni nebudú vlastne skakať podľa toho, čo povie západ a uviedli, že to ich rozhodnutie znižiť týmto spôsobom tú produkciu ropy vôbec nebolo motivované politicky, ale jednoducho išlo o rozhodnutie vraj založené na faktoch a uh, išlo o rozhodnutie, ktoré záujme spotrebiteľov a producentov. Uh, Joe Biden naopak pohrozil, že tento krok OPEC plus môže výrazným spôsobom uh, napríklad negatívne ovplyvniť uh, vzťahy medzi USA a Saudskou Arabiou, ktorá ako uh, má extrémne významný uh, vplyv na to, ako OPEC napokon uh, rozhoduje. Takže uh, pokúsil som sa opäť zhrnúť všetko najdôležitejšie, je z trhov. S tým, že to CPI vám ešte nepoviem, lebo nahrávam video v čase, kedy nie je zverejnené. Pripomínam, dnes 14.30. Budem o tom potom písať na FT a dozviete sa o tom aj skrz môj Twitter, twitter.com, lomitko zaujalo ma. No a dúfam, že sa vidím aj zajtra pri ďalšom prehľade top správ zo sveta financií a zajtra budú samozrejme opäť aj kryptoranejky ráno o 9.00 naživo, taktiež na tomto YouTube kanáli. Čaute a všetkým pekný zvyšok dňa.